Vzdelávanie a veda. Peter Belan, nominovaný za vývoj interaktívnej vzdelávacej aplikácie Smartbooks pre žiakov na školách. Peter Belan je zakladateľ unikátnej inteligentnej aplikácie Smartbooks so zameraním na inovácie vo vzdelávaní žiakov materských, základných a stredných škôl. Táto platforma zo Žiliny je jediná na Slovensku, ktorá učí deti efektívne a hravou formou všetky predmety. Žiaka nielen preskúša, ale odhalí aj jeho slabé miesta a ukáže mu riešenie, postup a vysvetlenie. S viac ako 120 000 úlohami aplikácia pomáha zlepšiť kritické myslenie, čítanie s porozumením a dlhodobú pamäť. Okrem toho je vhodná aj pre deti s ADHD, dyslexiou či ďalšími problémami. Cieľom je sprístupniť kvalitné vzdelávanie každému žiakovi na Slovensku a ponúknuť mu možnosť zlepšiť svoje výsledky samostatne. Smartbooks mení spôsob, akým sa učíme a motivujeme deti k dosahovaniu čo najlepších výsledkov.